Každý, kto dlhšie sleduje tento kanál, určite postrehol, že hoci mám rád edíciu Scarlet and Violet, tak zo zberateľského hľadiska je to stále relatívne nič moc. Aj tie najdrahšie karty stoja okolo maximálne tak 2000 korún plus mínus a aj keď to z booster boxov a ETBčiek relatívne padá, tak hity, ktoré sa tam nachádzajú, sú väčšinou tie lacnejšie. Túto moju frustráciu sa ale rozhodol vyliečiť e-shop Waku Waku, ktorý mi poslal jeden za mňa stále z najlepších produktov modernej Pokémonovej doby, ktorý už nie jeden z vás otváral a nie je to nič iné ako UPCčko Charizarda. Schválne napíšte mi do komentáru nie, že či ste toto UPCčko už otvárali, ale koľko ste ich už otvorili. Poďme si teda pripomenúť, čo sa v tomto UPCčku nachádza a ak vás zaujíma iba obsah boostrov, tak samozrejme túto časť videa môžete preskočiť. Poďme na to. Od tohto UPCčka je skvelé to, že hneď už na prvý pohľad vidíme, že je oveľa lepšie spracované ako trebárs UPCčko zo 150 jednotky s Mewom, ak ste si toto UPCčko kupovali. Už tá samotná krabica je proste oveľa kvalitnejšia, je to proste krajšie, lepšie materiály, proste prémiový produkt. V krabici ako takej sa nachádza samozrejme podložka s Charizardom, ktorú skôr využijete, ak teda hráte hru zo zberateľského hľadiska. Neviem, nakoľko týchto UPCčiek sa predalo hrozne moc a je ten trh teda relatívne ako by presýtený. Vidíte, proste krásna podložka. Sice je aj docela kvalitná. Mne osobne akurát trošku vadí, že tá grafika je strašne zložitá a keď to preženiem, tak sa vám na tom vlastne vyložené karty môžu docela strácať kvôli tej zložitosti toho dizajnu. Samotný obsah boxu je rozdelený na takéto 3 šufličky, v ktorých sa nachádzajú samotné boostre, promokarta a teda kovové kocky a minca, takže to poďme teda prebehnúť. Základom teda sú 3 promokarty Charizarda, u ktorých je stále zaujímavé, že sa pohybujú v docela vysokých čiastkách a napriek tomu, že tie karty sú garantované, stále v podstate, keď si tento UPC kúpite, tak každú z tých kariet dokážete predať v podstate za 200-300 korún, takže ak vám nejde vyslovene o tieto karty, tak môžete si znížiť akoby cenu, ktorú ste museli zainvestovať do toho, aby si získali primárne zrejme teda tie boostre. V tomto prípade je ich tu myslím, že 16 alebo 18. To, čo je vlastne najzaujímavejšie alebo väčšinu zberateľov zaujíma, sú pravdepodobne boostre Evolving Skies, ktoré sa tu nachádzajú 3. Tieto boostre teraz aktuálne, keď kupujete samotné, tak za ne zaplatíte okolo 250-300 korún, takže keď si vlastne rozpočítate celý tento box vlastne na jednotlivé čiastky, tak treba práve na Waku Waku, kde ho majú za fakt dobrú cenu, tak keď si akoby rozložíte cenu všetkých tých položiek, ktoré tu máte, tak zistíte, že ste potenciálne ešte v nejakom pluse. Pretože mnoho tých vecí vlastne teoreticky nepotrebujete, ak to nehráte, respektíve sa vám nepáčia, takže ich môžete rozpredať. Trh preto u nás máme. Tak poďme si zosumarizovať, aké boostre sa nám vlastne v UPCčku nachádzajú. Máme tam 3 boostre Astral Radiance, 2 boostre Lost Origin, 3 boostre Evolving Skies, 3 boostre Brilliant Stars a 5 boostrov Fusion Strike. Samozrejmosťou, ak teda hráte Training Card Game, tak tu máte marker V-Starovi. Tie sa ale nachádzajú vlastne v každom ETBčku, takže to nie je až také zaujímavé. Je tu táto krásna kovová minca. Zase mince sa nachádzajú aj v UPCčkách, rovnako ako vlastne kocky na označovanie zranení, ale tieto sú proste kovové. Okrem teda samotných kovových kociek so zlatou farbou a teda mince sa tam nachádzajú aj kovové označovania otravy a popálenia a máme tu samozrejme v rovnakom vizuále, ako je hracia podložka, aj slívy, kde môžete rovno teda odkladať vaše potenciálne hity. Môžeme sa ešte pozrieť teda na samotné kartičky teda Charizardov. Ono dosť často sa stáva to, že tie kartičky sú relatívne ako keby off-center, pretože asi sa už nedbá úplne na kvalitu pri tých orezoch a podobne. Samozrejme, keby tá kartička bola úplne off-center, tak máte v podstate možnosť ju ešte aj predať ako miskat. A ten potenciálne môže mať aj vyššiu hodnotu. Tieto vyzerajú, že sú relatívne v pohode. Takže vítam tu tých, ktorí preskočili čas s predstavovaním samotného boxu a môžeme prejsť na otváranie samotných boostrov. Tak poďme na to, začneme teraz Fusion Strike.
Energia, Simisir, Spongy Gloves, Bannery, Totodile, Toxel, Sigilif, Staffel, Voltorb, Palossand a nič. 4 karty a ideme zase Energia, Togedemaru, Ninetales, Frosmoth, Phalanx, Skitty, Slugma, Gligar, Kufant, Reverse Holo, Dewpider a Blissey. Nič. U týchto starších edícií neviem, či je to fajn alebo nie je to fajn, že vlastne už len tým, že vytiahnete túto kartičku a vidíte, že má biely okraj, tak vlastne stratíte skoro veškerú radosť, pretože to najlepšie, čo tam môžete vytiahnuť, je potenciálne nejaké Trainer Gallery, ak daná séria Trainer Gallery má, ale viete, že ak ten okraj nie je čierny, tak tam vlastne žiadny hit potenciálne nebude. Hariyama, Skitty, Slugma, Gligar, Kufant, Unsage, Deoxys a samozrejme hit tam nie je. Biela, takže zase zrejme nič. Card Trick 4, otočíme, ideme zase Energie, Delcatty, Zarude, Primeape, Smeargle, Rotom, Durant, Jigglypuff, Onix, Pancham a samozrejme nič. Takže Fusion Strike zatiaľ nič moc, nemali sme tam ani jeden hit, vlastne ani jednu čiernu kartičku. A uvidíme, čo nám prinesú tie ostatné. Snáď sa na nás usmeje šťastie, aspoň na tých hodnotnejších. No ako zaujímavé kartičky sa dajú vlastne vytiahnuť aj z Fusion Strikeu, takže uvidíme, no. Energia, Quick Ball, Morgrem, Cook, Galarian Meow, Tynamo, Quillfish, Smeargle, Morpeko, Galarian Zigzagoon, Absol. Prejdeme na Astral Radiance. Astral Radiance, čo si pamätám, tak asi najdrahšia karta, čo je možné vytiahnuť, je Machamp Alt Artový. Tak uvidíme, ako nám niečo podarí. Zatiaľ teda bilancia je úplne na hovno. Biela, takže zase pravdepodobne nič. Card Trick 4. A ideme. Energia, Gabok, Magneton, Dark Patch, Petilil, Nitkit, Yanma, Glameow a Greninja, takže aspoň niečo zaujímavé herne a samozrejme nič. Ideme na ďalší Radiance, Astral, ale zatiaľ to nie je možné, ako nerozumiem, ako jasné, vždycky tieto boostre samé o sebe sú taký gamble, ale aby nám padali samé biele, no neviem. Nemáme asi šťastie, nemáme hold proste šťastie v poslednej dobe. Čo máme? Energiu, Electroda, Granta, Chatot, Kombi, Togepi, Scyther, Quillfish, Radiant Hawlucha a nič. Prechádzame na posledný Astral Radiance, tak schválne, či tam bude aspoň tá čierna, aspoň niečo, aspoň holo. Aj keď holo je tiež také sklamanie vlastne v tejto sérii, pretože biela. Pretože vy vlastne keď vytiahnete čiernu, tak ešte aj čierna, teda vlastne ešte aj to holo je u čiernej považované za hit, čo sa vlastne u Scarlet and Violetu už nestáva, pretože vlastne holo myslím, že máte garantované v každom boostri, ak tam teda nemáte nejaký teda lepší hit mimo teda tých dvoch reverse. Prechádzame na Brilliant Stars, uvidíme, či tam nám padne niečo zaujímavé. Ako vravím, zatiaľ ani jedna čierna kartička s hitom, tak schválne hodina pravdy, biela, to je neskutočné. Neskutočné není možné, ale tak nevadí. Execute, Grimer, Clefairy, Bidoof, Electabuzz, Swank, Drudigon, Energia a ďalšie hlúposti, zabudol som spraviť card trick, nevadí. Brilliant Stars číslo 2. Tak dúfajme, že tam bude aspoň niečo zaujímavé, tak schválne zase hodina pravdy. A biela, prekvapivo. Nevadí. V-Starku, tak poďme zase teda V-Star, Marny Pride, Blunder Policy, Luxio, Hawlucha, Buizel, Gible, Trapinch, Castform, Dusknoir, Wormadam. Do tretí to je všetko dobré. Prekvapivo, tu máme zase bielu. Raz, 2, 4, otočíme a poďme na to, tak snáď možno, že nejaký Radiant Ultra Ball, Vibrava, Tropius, Nosepass, Dedenne, Kupču, Shinx, Farfetch'd, Hawlucha, Breloom. Prechádzame na Lost Origin, tam môže teoreticky padnúť
Giratina, ale s našim aktuálnym šťastím tam bude biela. Takže nám tu padne veľké prd. Energia, Colors Experiment, Komala, Toolbox, Gligar, Bramble, Rhyhorn, Murkrow, Horsey, Gligar, Magerna. Lost Origin pokus číslo 2. Minule ma niekto zdrbával na YouTube v komentároch, že neprejavujem vôbec radosť, lenže mám prejavovať radosť, keď padajú takéto sračky. Takže ideme na to. Energiu, Skunkfisk, Box of Disaster, Bronzong, Murkrow, Horsey, Mavil, Shellos, Miracle, Chandelure, Clefable, zase nič. Zostávajú nám tu už iba 3 Evolving Skies. Doteraz nám nepadlo v podstate absolútne nič. A čierna, takže s našim šťastím to pravdepodobne bude holo, ale uvidíme. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A ideme na to. Takže Energia, Skiploom, Raihan, Ribombee, Carvana, Emolga, Slakok, Gossiflare, Love-Disc, Sableye a Duraldon V. Takže zase relatívne lacné Včko. Evolving Skies, druhý pokus. Biela. Samozrejme, ideme raz, dva, tri, 4. Card trick. Poďme sa teda pozrieť, čo nám tu zostáva. Takže Fluffy, Pyroar, Ursaring, Fletchling, Chinchou, Petilil, Dino, Teddiursa, Fletchling, Shift 3. Nič. Tak, a posledný booster, takže uvidíme, či budeme mať nejaký Blasted Magic. A je tam biela. Takže bohužiaľ žiadne Hogofogo sa nekoná. Samozrejme, môže sa stať aj toto, niekedy kúpite potenciálne celý booster box a nepadne vám tam absolútne nič zaujímavé. Na druhú stranu zažil som ľudí, ktorí si kúpili proste takéto UPCčko, otvorili to a hneď proste padol im tam proste Moonbreon za 12 000, takže okamžite tam bola v podstate návratnosť, respektíve krásny prírastok do zbierky. Nám sa tu teda aktuálne podarilo vytiahnuť iba vlastne tento teda Duraldon. Máme tu teda 2 Radianty a vlastne Promíčka. No nič, nevadí. Ak sa vám toto smutné video páčilo, tak samozrejme nezabudnite dať like alebo odber, prípadne sa pozrite na iné videá, otváranie boosterboxov, otváranie ETBčiek, prípadne na video o čínskej konzolke Miu, ak si chcete zahrať nejaké staré retro hry a my sa vidíme na budúce. Čau.